Je pondelok 4. marca. Na rade sú pravidelné televízne správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić dnes pokračoval v konzultáciách o kandidátovi na predsedu vlády Srbska, a to rozhovorom s predstaviteľmi listiny Ivica Dačić, premiér Srbska, a potom s predstaviteľmi listiny Aleksandar Vučić, Srbsko sa nesmie zastaviť. Predseda Srbskej pokrokovej strany Miloš Vučević po týchto konzultáciách oznámil prezidentovi, že listina Srbsko sa nesmie zastaviť, má väčšinu na zostavenie novej vlády a do 10 dní oznámi prezidentovi aj verejnosti zloženie novej vlády. Dnes predpoludním bol slávnostne otvorený 31. ročník Copaonic Business Fora, ktoré usporiadala Asociácia ekonómov Srbska. Česť otvoriť toto fórum mal prezident uvedenej asociácie Aleksandar Vlahovič a prihovorili sa aj guvernérka Národnej banky Srbska Jorgovanka Tabakovičová a minister financií Siniša Mali. Prítomní tu boli aj ďalší predstavitelia vysokej politiky, premiérka Brnabičová a viacerí ministri. Asociácia v úvode udelila zlatú plaketu Copaonic Business Fora, ktorú získal majiteľ MK spoločnosti Mio Drag Kostič. Hlavnou témou fóra je nový globálny kontext, výzvy neistej budúcnosti. Odznejú aj diskusie súvisiace s energetickou bezpečnosťou, klimatickými zmenami, hospodárstvom, e-mobilitou, priemyslom, vzdelávaním či úspešnými podnikateľmi a mladými talentami. Fórum potrvá do 6. marca a bude mať spolu viac ako 1500 účastníkov. Jeho ctihodnosť sriemsky episkop Vasilie v sobotu navštívil Vojku, kde posvetil kríž na pamätníku postavenom na pamiatku nevinných mladých obetí v druhej svetovej vojne. Pri tomto kroku bolo prítomných viacero oficiálnych predstaviteľov, predseda obce Stará Pazova George Radinovič a jeho pomocník Vladimír Jovanovič, podpredseda Subnoru Srbska a predseda Subnoru Vojvodiny Jovo Baroševčič, predseda židovského spolku Mirko Štárk a predseda výboru pre výstavbu pamätníkov Vojky Slobodan Miloševič. V druhej svetovej vojne sa obeťami stalo 22 mladíkov z Vojky a jeden z Belegiša, boli privezení z tábora Sajmište a obesili ich medzi Vojkou a Novou Pazovou. Posvetenie kríža bolo prejavom úcty za všetko, čo obete pretrpeli, a nikdy sa na ne nesmie zabudnúť. Tento pamätník bol postavený v októbri 2022 v ústrety 8. novembru, kedy mladíci zahynuli. V minulých dňoch 6 skupín staropazovských poľnohospodárov vyrovnalo poľné cesty v našej obci. Predtým, než sa na jar začne pravidelne chodiť na pole kvôli jarným prácam, potrebné je po zimnom počasí sprístupniť a upraviť všetky poľné cesty aj cestičky. V Starej Pazove sa pravidelne už 15. rok vyrovnávajú tieto cesty. Zo združenia poľnohospodárov Stará Pazova viac než 50 traktorov vyšlo do terénu a vyrovnali takmer 500 kilometrov takzvaných letných ciest. Keďže boli dobre zohraní, práca im ubiehala rýchlo a úspešne. Na poliach už bola prihnojená pšenica a ako poľnohospodári hovoria, pred jarnou sejbou im chýbajú ešte výdatnejšie dažďové zrážky. Servisné informácie. Zajtra sa v Novej Pazove v bloku 9 bude konať preplachovanie vodovodnej siete v čase od 19. hodiny do skorých raných hodín. Upozornenie pre užívateľov vody v tejto lokalite, aby v tom čase nepúšťali do prevádzky spotrebiče, ktoré potrebujú k svojej funkcii vodu, ako sú práčky či umývačky riadu. Ak sa po preplachovaní vodovodnej siete objaví ešte kalná voda, je potrebné nechať ju otiecť silnejším prúdom, kým sa neobjaví voda číra. Ešte informácia z elektrodistribúcie. Zajtra 5. marca sú na pláne elektromontážne práce v Nových Bánovciach od 8. do 9. hodiny ráno, a to vo Fruškohorskej ulici od Železničkej po Negošovu. Od 9. do 10. nebude elektrina v Belegiši, časť Vinohradskej ulice okolo NN siete. V Starej Pazove od 10. do 11. nebudú mať elektrinu užívatelia v ulici Jovana Veselinova a od 12. do 12.30 v ulici Krajiška a Grmečka. V piatok večer sa na Novej evanjelickej fare konalo ekumenické stretnutie pri príležitosti Svetového modlitebného dňa. Program s hlavným citátom z Biblie Prosím vás, znášajte sa navzájom v láske tohto roku pripravili ženy z Palestíny.
Oltár na fare zdobili symboly Palestíny, citrusové ovocie a kaktus. V úvode sa prítomní vďaka fotoprezentácii Maríny Bakovej dozvedeli viac o tejto krajine. Program obsahoval spevy, modlitby, čítanie z Biblie, kázeň či rôzne životné príbehy. Svojim spevom večer spríjemnili aj členovia speváckeho zboru Týlia. Znášajme sa navzájom v láske, až kým na celom svete nezavladne Božia spravodlivosť a pokoj. Tak ja túto výzvu, znášajme sa navzájom v láske, je to prosba apoštola Pavla, ale on sa odvoláva na slova pána Ježiša, prikazuje vám, aby ste sa milovali navzájom. Tak to kresťania, ak smiem to povedať celosvetovej šírke, by mali odkázať svetu svojim blížnym, ako aby sme tak nažívali. V tomto kontexte znamená pokoja na tomto svete bude, keď bude Božia spravodlivosť a pokoj. Dovtedy modlíme sa, aby prestali vojny, znamená, aby bol mier. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí dáva na známosť všetkým, ktorí majú záujem tohto roku žiadať o dotácie na realizáciu svojich projektov, že vo štvrtok 7. marca sa od 13. do 15. hodiny uskutoční online videohovor so všetkými záujemcami, ktorí majú nejaké otázky ohľadom noviniek zavedených od začiatku roka v elektronickom dotačnom systéme. Tento hovor bude neskôr na stránke úradu sprístupnený všetkým ako pomôcka pre žiadateľov. Otázky a nejasnosti treba posielať v predstihu na adresu dis@usz.gov.sk. Tak ako dnes, aj zajtra sa v Staropazovskom kine budú premietať dva filmy. O 18.00 na programe titul pre menších divákov. Ruský nový animovaný 75-minútový film Psíčkovia v opere. O 20.00 hodine sa bude premietať kanadsko-americká 166-minútová akčná dráma Dina 2. Vstupné do kina je 400 dinárov. Dávame vám do pozornosti aj kultúrny informátor, kde sú všetky podrobné údaje o programe na mesiac marec. Tento informátor je zverejnený na facebookovej stránke Strediska kultúry Stará Pazova. Volejbalistky jednoty Stará Pazova v sobotu zaznamenali na domácom teréne ďalšie víťazstvo, keď hrali proti súperkám Spartaku zo Subotica, a to v rámci 19. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Výsledok 3-1 v prospech Staropazovčaniek. V ďalšom 20. kole jednota v piatok 8. marca hosťuje v UBE. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce v 19. kole zabodovali, keď na domácom teréne zvíťazili nad UBom 3-2. V ďalšom kole si zahrajú so súperkami z Partizána. Majstrovstvá Vojvodiny v B programe pre kadetov a mladších juniorov v strieľaní zo vzduchovky a pištole sa konalo počas víkendu vo Vrbase. Strelecká skupina jednota Stará Pazova súťaž ukončila so 4 zlatými a 1 bronzovou medailou. Najúspešnejšou zlatou strelkyňou bola Sofia Ačimovičová, potom Ľubica Tanskovičová získala bronz a na 5. mieste skončila Váňa Tefilovičová. V 8. finále Pohára Srbska v ženskom futbale práve dámy v Belegiši prehrali so súperkami z klubu TSC Kaniža výsledok 0-6. Išlo o ťažký zápas. Hneď v úvode Starobánovčanky dostali 2 góly a aj keď sa snažili útočiť na bránu súperiek, taký úspech nemali. Sklamanie na strane domácich, no na oddych nemajú veľa času, lebo už ďalší víkend ich čaká zápas v Leskovci proti klubu ŽFK Levice Dubočica. Pôjde o zápas, ktorý rozhodne, či Starobánovčanky zostanú v prvej lige Srbska. Karatisti karate klubu Mladosť z Novej Pazovy zaznamenali veľký úspech na seniorských majstrovstvách Vojvodiny, ktoré sa konali v Indii v sobotu. 6 súťažiacich získalo 6 medailí v disciplíne športové boje. Zlaté medaily a titul majstra získali Aňa Tichonov v kategórii senioriek do 68 kg, George Grubič v kategórii seniorov do 75 kg a Marko Bolanuša v kategórii do 67 kg. V kategórii senioriek do 55 kg striebro získala Andela Raukovičová.
Mária Erakovičová si odniesla bronz a rovnako bronz získal Milorad Kostič v kategórii seniorov do 75 kg. S troma zlatými, dvoma striebornými a dvoma bronzovými medailami sa Karate klub Mladosť stal najlepším klubom na seniorských majstrovstvách Vojvodiny, čo je veľký úspech, ktorý nebol zaznamenaný viac 10 ročí. Ako povedal tréner Miloš Raukovič, nejde o náhodný úspech, ale o systematickú tvrdú prácu, vďaka ktorej mladí športovci dosahujú výnimočné výsledky, a to vo všetkých vekových skupinách. V sobotu sa v Belehrade na Voždovci konali skupinové majstrovstvá Srbska v kolkoch pre juniorov do 23 rokov. Skupiny Superligy Srbska sú povinné mať aspoň 4 hráčov v tejto vekovej skupine. Juniori kolkárskeho klubu Jadran Golubince súťažili poprvýkrát a získali 9. miesto. Podarilo sa im shodiť 1439 kuželov. Pod Jadranom sa v tabuľke nachádzajú družstvá Červená hviezda, Partizán či Vojvodina z Nového Sadu. Utorok polooblačný, prevaha oblakov, slnka menej, bude sucho a príjemne, teploty sa budú pohybovať od 8 po maximálnych 17 stupňov. Slabúčky vietor pocítime najmä zo severozápadnej strany. A na záver ešte krátka meninová rubrika. Vo Vojvodine slávi sviatok mena dnes Jadran a Adrián, zajtra Fridrich. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.